Ahoj, ja som Pavel Berky a toto je moja kuchařka. Pro vytvárání kuchárky som vychádzal zo sezónnosti surovin a preto je rozdelená do 4 ročných období. Jaro, léto, podzim a zima. Každé ročné obdobie začína predmluvou a je rozdelené do menších kategórií. Vždycky začínate těstami, nasleduje kategória, kde nájdete rôzne jednoduché snacky anebo predkrmy, alebo tiež si môžete pripraviť nejaké pomazánky. Ďalej sú tu rôzne polievky, ktoré vás napríklad na podzim zahrejú, alebo v lete naopak osviežia. Spousta hlavních chodů, ale tiež netradičné prílohy. No a práve kombinováním týchto rôznych receptov vám vznikne spousta ďalších jídel. Dezerty, bez ktorých váš stôl nebude nikdy úplný, ako napríklad koblihy, alebo moje úplne obľúbené medové řezy. Verím, že určite oceníte i pár tipov na skvelé drinky alebo rôzne nápoje, napríklad zázvorovo-medový sirup, levandulovo-citrónová limonáda. Každé obdobie zakončíte krásným trichodovým meníčkom, ktoré som pre vás pripravil. To je trošičku výzva, ale myslím si, že to určite zvládnete. A aby tá kuchárka bola opravdu krásna a zaujímavá, tak som si ju ešte celú sám ilustroval. Každá kuchárka prejde mojimi rukami a nájdete v nej môj vlastnoručný podpis. A pokud ste si napísali do objednávky, tak tam nájdete i vaše osobné věnování. Ako vidíte, tak na kuchárke som si dával dosť záležať a myslel som na každý jeden detail. No a ja verím, že to ocení nejen amatérský kuchár doma v kuchyni, ale tiež človek, ktorý je v kuchyni trošku skúsenejší. Krásny dárek, ktorý vo vašej kuchyni nemôže chýbať.